Po víkendovom plošnom testovaní padlo rozhodnutie, že sa základná škola Štúrova zatvára. Od 3. novembra tu tak prešli na dištančnú formu štúdia aj žiaci 1. stupňa. Dôvodom boli potvrdené prípady pozitívne testovaných na COVID-19. Pozitívna bola jedna pani upratovačka, dve vychovávateľky a dve učiteľky 1. stupňa. Plus 5 nových pozitívnych prípadov boli žiaci 1. stupňa. Musím povedať, že väčšinou títo boli testovaní tými antigenovými testami. Jeden žiak bol testovaný PCR testom, tým presnejším. Pondelok ráno po konzultácii s regionálnym úradom verejného zdravotníctva Trenčín sme boli rozhodnutí, že naďalej sa bude prvý stupeň vyučovať štandardne v škole, ale keďže prenikla informácia do verejnosti, že časť zamestnancov a žiakov boli novo pozitívne testovaní, začala byť obava zo strany rodičov, začali proste kontaktovať školu, že oni teda dieťa nepošlú do školy, kde teda sú pozitívne testované deti a podobne. Takže riešili sme s primátorom mesta, teda, že čo spravíme, ako teda rozhodneme, takže okolo obeda sme sa rozhodli v pondelok, že nakoniec aj prvý stupeň teda zatvoríme a deti sa budú učiť dištančne, teda z domu. Vznikla polemika o tom, že čo ďalej. A keďže aj stanovisko hygieny bolo také, že tam, kde boli len antigénové testy, nie je treba to zatvárať, na rozdiel od tých PCR testov, tak rodičia sa začali oprávnene báť, volali ma, kontaktovali, chceli vedieť, ako je to možné, že ich presviečame, že antigénový test je natoľko spoľahlivý, že by mal byť rovnocený tomu druhému. Po dohode alebo porade s riaditeľom školy som rozhodol o tom, že školu na tieto 3 dni zatvoríme, aby naozaj nevznikli ani pochybnosti, aby sme neohrozili zdravie tých detí a tých učiteľov. Podobné problémy sme mali aj na obidvo, alebo na škôlke, kde aj na hostákoch sme mali jedno dieťa pozitívne, na SMPčku dve pani učiteľky, ale tam sme to riešili len zatvorením príslušných tried a škôlky sme nechali v prevádzke. Sú tie priestory tak zabezpečené a teda máte tých ľudí tak pod kontrolou, že sa rodičia nemusia bať umiestniť tam, kde teraz momentálne deti? Ja som presvedčený, že nie. My od samého začiatku vlastne sa snažíme tie zásadné hygienické opatrenia dodržiavať, rešpektovať. Z hľadiska dezinfekcie to robíme oveľa viac, ako je v tých nejakých nariadeniach, ktoré máme. Takže som presvedčený, že v tých zariadeniach, ktoré zostali v prevádzke, nehrozí nejaké ochorenie alebo získanie vírusu ani deťmi, ani zamestnancami. Dokedy tento stav bude trvať, teda respektíve, kedy by sa škola opäť mohla otvoriť prvý stupeň? Zatiaľ uvažujeme, keďže sú tam aj prázdniny, takže uvažujeme nad tým, že prvý stupeň by sa mal začať štandardne učiť v útorok po prázdninách, to znamená o týždeň.